Ahojte všetci naši sledovatelia, no toto sú moje správy, súhrn z tohto týždňa. Na konci sem príde aj jeden host, dočkať, tam je môj mikrofón, dobre, ešte je takáto palička, nocou tohto tlačítka sa to ono vystrelí a môžem toho hostia tak nakoniec aj vytrolím, no. Takže počasie pôjde až po správach, takže na D1 sa zrazili dve autá, lebo jedno auto vyhodilo smerovku a druhé vyhodilo, no, to je veľmi veľká chyba. Potom ukradli toto, jak sa to volá, áno, vykradli banku, čo je to mám napísané na tej tabuli, aj, že vykradli 1 euro. Že vraj chytili policajti, ale 1 euríčko nenašli. To je trošku škoda, lebo naozaj každá korunka si naozaj zaslúži ísť do toho obehu. Trošku ma to Ticho, štáb! Ja sa to snažím natáčať svoje naviky a ten štáb sa tu smeje na mne. Dobre! No, okej, môžeme pokračovať. Potom ide počasie. Takže ja sa smejem z toho, ako sa ten štáb smial, ale už sa dajme do pohody. Počasie. Na západnom Slovensku bude okolo takých 15 stupňov, v noci dokonca 25. A kde bude snežiť? Počkaj, k tomu sa... mali žovačku dneska! Zajtra! Dočkaj, ja sa k tomu dostanem. Takže na strednom Slovensku bude taký mierny dážď, tak sichravo okolo 15 stupňov tiež. Na východnom Slovensku bude tak 16-14 stupňov a bude tam trošku snežíkať. No a nad Tatrami bude naozaj silná výchrica. Ticho. A to by bolo z toho počasia asi všetko, no. Tak teraz ideme k tomu tajnému hostovi, už asi prišiel. Takže máme tu našeho hostia, Jasa. Tak Jasa, počkaj. Ahoj! No, povedz, ako si sa vysporiadal s tým, že si na YouTube, tu máš mikrofón, ako si sa vysporiadal s tým, že si na YouTube ako Jasanini Kakanini? Ale dobre, čakal som, že budem slávnejší, no tak ale nič sa nedá robiť. Možno to časom nejaké tie zhliadnutia naberie. No a ty si aj vedel o tom, že ťa Basínko dáva na YouTube ako Jasanini Kakanini? Áno. Aj si s tým súhlasil dobrovoľne? Áno. Mám na teba ešte jednu takú otázku. Áno? Že jeden divák sa ma tu pýta takú jednu otázku, ktorú sa sem nehodí. Nie, to nie, ale že kedy si naposledy prdol? Au. Yes, ten mikrofón funguje. No, vrav.